Do prdele. Ale no. Ale prestaň. Ale víš, že sa mi to nelúbí. Nerob mi to sa mi nelúbí. Zase je inak teda. Co? Slíbil si nasekať dřevo. Francku, slíbil si nasekať dřevo. Teraz už zase je slunko aj. Tak co človek, jak má? Si budeš tak sa do mňa Je. Francku. Slyším. Aj natočím zmrzlinu, jak budu papať. Vidíš, už sa zaskovalo slnko. To vyšlo chvíľku iba. Vidíš, že aj fúka vietor. Ale keď nesvítilo, tak bolo chladno ešte. Tak jak máca, čo prišla z gymnázie, tak krásne. Teď bere si zase telefon. Veď ja som natáčal, ne? A dám to na YouTube. Jak budu aj zmrzlinu, jak budu v obchode, nech to tam ukáže. Aj obchod, tak zmrzlinu. No jak sa to držíš teda? Hol tú šašku nestíme, či to zletí. Veď musím ho poradne držať. A ešte brýle si používaš dúle. Tak keď není slnko, Teraz jaký deň je, jak blúdi. Ešte ti chvíľu chytím. Alebo co, jaký deň. Tak prdele. Aj. Nezapomínajte, že nejaký amok dostať. o ten neříká, lebo to akurát privolá. Ale brýle si nechaj a nedávej dúle furt. Co tu bude? Není slnko zase. Však svítí. Toto je slnko? Trochu. No to chvíľu svítí, chvíľu zase, ne? Tak to sa nedá dobre ísť, keď Teraz. to držíš. Teraz už je. O nervy jedine. To čo zasmešuje trošku. To sa nedá. A neviem, zapel. Ukáž. To není. Ty to vlasy, to má. Keby sa ostriháš. Neostrihá sa asi nikedy. No ne, že vôbec nikedy, ale možná. Ja nevím ešte. Tak to jak pôjdeme, hej, to sa zlaj drží do prdele, však jak pôjdeme, drží ten telefon. Veď ho musím držať. Však ešte dva. A jak potom máme ísť? No, Jednu ruku telefón a púzdr. Púzdro, aby nespadlo a nešlo. No ne, aby, ale aby nezakrylo kameru. Lebo to by potom natáčal púzdro a potom by to nemielo význam. To by sa
sem potom ani nedával na YouTube. To musí byť tam Tak to sa ide krajinka. zle, ale... To je Tak normálne, skús. sme chodili aj rukami na boli. Ale zase radšej si to... Stáva sa nemohli chodiť. A ty nechodíš? Chodila si. Dala som ho na deca v ruke, keď chceš si... Však ale ja natáčam. Ja ho musím mať v ruke. Ja si dám, neviem. Keď ideš sem, no tak to ne. Nebudeš rozkazať. Ale to ty si jak To mama. je jedno a mama si nemôže dať môže. Keď si sama, Aj tak to videla som, áno. tam byli aj deti, aj mama, ale táta dali si všetci. To ty si vymýšľaš nezmysle. Veď ty si čo keď- šla proto, aby si na tam zavedla. A dávala na mňa pozor. Proto som išla, ne? Ja ťa možno aj niekomu prodať. Prečo? Ale ty si tam nešla proto, aby si zdala hlinu. Tak rozlišne som mohla aj ja keď tam idem. Ty ideš tam proto teraz. Keď ideš se mnou, tak vtedy tam ideš proto, aby si mňa tam zavedla a aby zdávala tam na mňa pozor. Keď si ty chceš dať, tak máš ísť sama. Keď si chodčák. Ale ja netrefím. Nezúr. Máš trefiť, keď netrefíš, tak nebudeš chodiť. To co je teda zač? To co je zač, že keď To je netrefím, zač, že ty si vymýšľaš. takto sa mi lepšie natáča. Ale najprv sa ide do aleje, do parku. No to určite. Tak určite. Však všade nepôjdeme. Ale áno. A jak však je koľko hodín? Však chvíľu budeme iba. Ja som ti nepovedala, že budeme. Tak 10 minút v aleji možno. A v parku sa podívame, či nejsú lavičky. Polície. Ty vidíš policajné auto? Áno, jedno tam je. Hej, tam stoja. Na stanice. Policajt. Možno aj 5 minút. Alebo koľko v aleji. Možno ani ne 10. Zastáli, hlavne, že pred chvíľou bolo chladno. Ale aby to bylo tak 1,5 hodiny. Ukáž. Čo robíš? Veď keď si robím ho tak pustiť. Kurku, co?
Že musíte začúky, alebo... Nerikaj opäť. Nezúr. Však ale ty to Však ale privolá. nekričať, sa dá pekne O vyvolať. ten sa neriká. A zúriť sa môže? Dúfam, že... To sú zlé veci. No a to keď je dúpeš a zúriš, to nie. To sa dá povedať, že nerýchajte, ale dúfať a zúriť. Pekne sa Lebo to ešte môžeš privolať. Aj. Daj. Furt si to dáva dole. Tak nebylo Tak, slnko. jak to. Ne, to sa ne... Jaj, proč mi to nejde teraz No dať? pohni sa. Jej furt. Do prdele. Alša, Vymýšľa. Co robíš, tak jak pôjdeme krucifix? tak na to tam leta. Jaj, nenadávaj. Tak nemáš mi na mne. Potom budú na YouTube nadávky. To nejsú Potom nadávky. sa to druhý nebude ľúbiť. No, to nie je nadávky. Ja chcú, aby tam byla krajinka pekná a tam sa nezlé veci. To furt vymýšľať. Jaj, teraz to vied. Pekne dýcha. Dobre. Co robíš furt? Ale no, nejstuk. Tiež to keď zúriš, tak to... Ale ty, Ale ja nedupu a nekričím. potom bude na YouTube No hanba. však tak nemáš robiť. A potom, a keď budeš ten video moc hanbiť, tak to ani nemôžeš dať na YouTube. Tak No vieš, ne, to sa mi potom Radikálne nebude opak. ľúbiť.
jak dúpať robiť, no. Veď aby sa nedupala. Tak ale tak sa... Tak Ale to ty sa mi říkáš, co tam nelubí. Tak by sa nerobí nic. Jak nelubí nic. Ale, ale teraz mi ti Tak povedala. dobre, tak to nepočúvaj. Teraz sa to môžeš ty. Niekedy môžeš za to ty, že dupe. Tak nikto ti, ja sa nepôjdu, aby zdúpal. No ale ty mi říkal, Tak víš dobre, že sa máš dúpať, tak nedúpaj. co nechcu, tak, Ja to ešte nechcú. tak za to sem dupe. Ticho. Nebudu dupat, keď nebudeš mi to. Odech. Otec neodchodí. Prestaň. Tu je volné. Je pod stromom. Nevadí, poď. Keď tam je špinavé, sedíme. Nemusíš úplne nakrmiť. Ty je tak nechcela, ty tam tie stromy. Co? Jak vím. Jej, daj piti. Furt. Piti. Tak daj zatím dole šiltovku, keď to nesvíti, dobre? Aj kapesníky na nos. Ja ti poviem, že nemáš nič, myslím, že bude dobré. Však ale sme znali dobre. Že fuj včela. Povídal niekto. No a co? No? A proč nemôžu? Natočím ľudí. Aj pití chceš? Áno, pití. Aj. No? Chyť vršek sa. Nech to natočí ľudí. No. Ale veď Vypraví to, tak sme sa tu naložili. Ona píša. Nie, bolo spravidaté.
Aj ľudia sa môžu natáčať, aj to patrí do krajinky. Co si robila s pitím? Nič. Môžem narobiť. Môžeme sa teda ísť do parku podívať, či tam nejsú lavičky. Počkaj, ešte si vybaviť nos. Dobre. Už si vybavila? Už dám ti brýle, no. Tak dá si. Mám tam svíti. No zakým si teda nachystám. Není slnko. Zatím si ich ešte podržím. A teraz si dá Odstavik dúla. Sladek hoň. Co robíš?
sú tu lavičky. Tak sa prejdeme po parku. Takto. Podívej, tu byly lavičky, vidíš? Áno. Aj tu byly lavičky, nejsou? Snad sa mi to nezastaví keď to pôjde tak 40 minút, alebo tak. To je málo. Ale nejsou málo, aj tu byly lavičky. Ale nejsou. Jak to, keď to je tak hodinu a půl, alebo aspoň tak hodinu a štvrť. Ani tu nejsou lavičky. Ale ne 40 minút. Ne 40 minút, alebo tak. To je málo. Projdeme sa po parku. No. To je málo, to je krátke, 40 minút, alebo tak, alebo ešte aj menej. Dobrý, to dobil. Nevím, to neříkal ten byl. Sám za sebou tuší. Co mě? Co je to tu zase? Fuj, ne. Nějaký někdo pálí nějaké. Ten tam něco. Fuj. Já si říkal na to, jak to smrdí zase. Že něco někde pálí. Zabezpečť. Podíš. Ne? Vyšlo? Vyšlo, jasne. Ne? Teď teraz na tú vodu, chceš? Ja smrzli. Už mi to pôjde hodinu a vlastne půl hodiny. Za chvíľku. Než tam dojdeme, to už bude víc. Lebo čas ubíha rýchlo. Tak vy, aj minulý rok mama začali prázdniny a už byl po nich za chvíľu.
Aj to ucho. Co tam máš? Co jsi měl? Něco tě leškalo? No. Dobrý deň. Dobrý deň, ty. Ne po slovensky. A toto bude v ten videozvuk, tá motorka. Niečo nešalo. Ja sa ju tam včera ľúbim. Děkujeme. Chceš dát dole svetr? Na, Alebo necháme? Není ti moc horko? Ne. No, lebo sa ukázalo slnko a keď som ťa volala, tak vtedy kúkal zase venší. Rozumíš? Netreba? Až doma? Co? Tak podľa toho, jak bude. Že chvíli není teplo. A už aj je. To je tak, ale kde sa vyzočíš? Alebo na Balkánskej si položíš mobil? Jak si to dáš dole, ten svetr teda? Co? Jak ho dáš dole? Jak ti ho dám? Počkej, jednu ruku skúsime nejak, alebo... Tak zmienilo sa počasí, bolo chladno, víš? A to sa môže niekedy zmieniť, nemôže? Ja ho môžu aj držať. Teraz si ho dal z ruky do další a tá. Už je ti teplo, však už sa zmienilo počasí. Nedávno ešte bolo tak chladnejšie. Počkaj, popravím ti. Ukáž stoj, ukáž vlasy. Tak sa zmienilo počasí, no. Však sa môže zmieniť. Tak môže. Počkaj, dám si vetr do kabele, áno? No. Lebo ešte bolo vtedy tak chladnejší, keď som ťa vtedy volala ven. No. Tak chystám si rovno aj korunky, áno? No, však áno. Ten svetr.
natáča. Porádne. Nachystám korunku. Perú ruku. Počkej, nespadni. Túto. Takže však sa uteplilo. No, Lebo sa aj včera, však jak bylo chladno. A ja ne. Ale aj dnes bylo ešte chladno. Iba kúsek slnka netreba brýle. Už pôjdeme dolů. to nic. A jak si budu držať teda telefón, keď budu jesť zmrzlinu? Tak nijak, ne? A ja, keď ja chcú natáčať? Tak to ja neviem. Nedá sa, musíš si chytiť normálne pohár. To je takto. Čokoláda? Kde si? Mama, kde si? Tu sú. Jakú majú? Nemajú makovú? Makovú nemáte však? Tak môže byť Kinder? Není? Není, Kinder môže byť? Áno. Kinder. Lesné plody chceš? Môže byť. Kinder, lesné plody. A greb? Alebo jak? Cookies. Cookies môže Tak byť. a cookies. Ne, na to. Dobre, ďakujem. Spodek dole? No jak si to budú Áno, natáčať? ďakujem. Veď ja chcú natáčať jakým No tak všetko sa nedá, musíš natáčať. Ja aj kapesník. Jak chceš zmrzlinu, potom chceš aj to si vymýšľaš. Strašné blbo. Si to natoč teraz, potom si to položíš. Ja máš pohár zmrzlinu natoč. Ja neviem, čo si vymýšľaš. Mám ti chytiť teda pohár, alebo co? Tak môže. Kde sa ti Ale to kapesník sa chcel. nevíkal? Tak asi sme počúvali. Pýtal sa. Tiež to si pýtaj pohár. To jak rýchlo ubíha čas. No. Odlož do kabele. Pomaly hlavne. Áno. Takže
cookies, to je takže Kinder cookies, to je taká jak sušenková, ne? Je tam vidět zmrzlinu však. Kinder cookies a lesné plody. A na spodu je tá lesné plody. Na vrchu, ne? Však Kinder je na spodu, ne? A to jsou lesné plody, však? Táto je čeho? No, tam je něco růžové, tam vidět. Asi lesné plody, ne? Alebo cookies možno. Nevím teda. Je tu aj cookies, aj lesné plody. Kinder, potom cookies a lesné plody. Lesné plody sú aj rúžové, sú aj lesné plody a tuším aj cookies. Ne? Cookies není růžová, hnědá. No tam nedá. To se možno odrážá. Od to červeného možno. Už to pôjde za mocné dlhú dobu, to už bude hodina. Už za 17 minút to bude hodinu, keď to pôjde ešte. Keď to pôjde, tak to bude za 17 minút hodinu. Lesné plody je tady dobrá. Ešte kapesy. Ne?
Už mi to pôjde 46 minút. Už sa ide. Keď to neskončí ešte, tak už to pôjde hodinu za 14 minút. Snad to pôjde. Keď to doteraz išlo. Držíš pohár, ne? Ide to.